Iným je radosť, ktorá sa vám vráti. Čo tak jeden deň vyskúšať vstať o 10 minút skôr, dopriať si 10 minút pre seba, pre svoje myšlienky, upokojiť svoje rozvírené myšlienky, ktoré vám možno niekto nabúral, prípadne zlesný. Začnime deň kvalitnejšie. Meditácia a afirmácie vám vedia pomôcť k tomu, aby ste bytostne a osobnostne rástli. U mňa každý deň začína ráno pred 6. Je to len preto, aby som stihla čas, ktorý chcem venovať samej seba. Pustím si meditáciu, nanesiem doTERRA olej na voľnejšie a kvalitnejšie dýchanie, ako supermint, eukalyptus, kľudne aj kadidlo, a venujem sama sebe, svojim myšlienkam. Čas, ktorý viem, že nebude počas dňa. Môžete zaletieť za svojimi snami, za svojimi myšlienkami. Možno tam, kde túžite ísť, nech je do oblakov. No najmä budete sami so sebou chvíľočku. A tak ranná káva môže byť pokojnejšia.